Nájsť trojizbový byt v Košiciach. Teraz bývaš ako, alebo teda bývate s manželkou, už aj s rodinkou? Ešte sami dvaja, bývam v jednoizbovom byte. Do 120 tisíc. Budete aj rekonštruovať, máš na to chuť a čas? Skôr by sme chceli už predrobený byt. Nebude problém. Na akej lokalite ste sa dohodli, že kde by vám spolu bolo dobre? Úplne lepšie bola terasa, alebo možno ešte kavete. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke. Yeah.